A už to pomaličky začína. To, čo bublalo pod povrchom, sa pomaličky prediera na svetlo sveta. Doteraz sa Eduard Chmelár ovládal, no potom, čo ho doslova vykopli z postu poradcu premiéra Slovenskej republiky, už nemá čo skrývať. Uvidíme, čo nám prinesú ďalšie dni a ako Eduard Chmelár začne pomaličky odhaľovať tvár Slovenskej národnej strany. Áno, po niektorí to budú brať ako pomstu a vodu na mlyn opozícií. Len čas ukáže, či to bol dobrý nápad Roberta Fica vybrať si za poradcu Eduarda Chmelára. Zakomplexovaný Tomáš Taraba opäť klame a klame. Rozhodne nemienim reagovať na každý hlúpy útok vicepremiéra Tarabu, lebo tento človek je taký chorobný klamár, ktorý už nedokáže napísať ani jediný status bez ľahko vyvrátiteľnej lži, že to už devalvuje samotnú kritiku ale jednu spektakulárnu lož si už raz a navždy vyjasníme. Krajná pravica už 12 rokov pri každej možnej príležitosti vyťahuje jednu fotku, na ktorej tvoríme reťaz v prvej línii spolu s Michalom Havranom, Monikou Beňovou, Silviou Rupeltovou a mnohými ďalšími. Iný uhol pohľadu na tú istú udalosť vyzerá takto. Pretože to nebol žiadny dúhový pochod, ale blokáda pochodu neonacistov z medzi tým zakázanej slovenskej pospolitosti so známymi firmami ako Mišún a spoločnosť, ktorá sa chystala linčovať Rómov. A nestáli tam len progresívni liberáli, ale aj sociálni demokrati, umiernení konzervatívci, skrátka demokratické sily zľava doprava, ktoré sa zhodli na tom, že susedské spory nemožno riešiť násilne. A keby sa to stalo znova, neváham sa tam postaviť opäť. Chápem, že pán Taraba by radšej stál na druhej strane barikády, ale nech aspoň netrepe 5. cez 9. Toto nie sú moji kamoši, ale ľudia, ktorých tam na mieste spojila jediná konkrétna vec. Moniku Beňovú som odvtedy videl naživo iba raz, s Michalom Havranom nie som v kontakte už niekoľko rokov, a kto pozná naše napäté vzťahy, ten by sa tarabovej konštrukcii skuti zasmial. Takže žiadne dúhové vlajočky, ako už paranoidne tvrdí Tomáš Taraba, ktorý je témou LGBT taký posadnutý a vidí ju úplne všade, že by sa ho mal ujať nejaký kvalitný psychiatr, ktorý ho zbaví týchto prízrakov. A aby bolo už raz a navždy jasné, pán Taraba, na mňa si nevyskakujte. Tak ako vy nie ste nejaký národniar, ale obyčajný fašista, ktorý v drese Slovenskej národnej strany potrebuje preprať svoju kotlebovskú minulosť, tak ja nie som žiadny progresívny liberál, ale socialista. Neurážam ma to, ale nie je to pravda. Takže ak nechcete vyznievať ako politologicky negramotný človek, vyjadrujte sa presne. Rovnako klamete, keď tvrdíte, že som na adresu Slovenskej národnej strany povedal, že ste gestapáci. Povedal som len na adresu Štefana Kufu, že tak ako on, a nie len v Malej Frankovej, ale aj v Liptovskom Mikuláši či na ministerstve voči ženám sa správalo jedine gestapo. A za tým si stojím. Je zaujímavé, ako sa stotožňujete so značkou my v Slovenskej národnej strane, ale vy národniarom, nositeľom odkazu Martina Rázusa, nikdy nebudete a nie ste ho hoden. A v neposlednom rade, ak popierate právo prívržencov koalície kritizovať alebo upozorňovať na chybné kroky vládnych politikov, tak si zavrite ústa predovšetkým sám. Lebo nikto tak nekritizuje správanie koaličných partnerov ako práve vy, od nikoho nepočuť toľko ponôz a žalôb najmä na predstaviteľov hlasu ako z úst predsedu Slovenskej národnej strany. Čo si myslíte, že ste nejaký nedotknutelný komunistický papaláš, pred ktorým sa budú všetci klaňať a ktorý si myslí, že mu s funkciou narástol rozum? Ako minister z latinského významu tohto slova ste iba služobník občanov, tak sa podľa toho správajte a nevyvyšujte sa, lebo keď opustíte svoju funkciu, budete znova len ničím, kým ja budem stále Eduardom Hmelárom aj bez funkcie. Teraz to už môžem povedať, že za mojím odvolaním stojí váš tlak a neskutočná precitlivenosť na vlastnú osobu, až chorobná márnomyselnosť, ale prosím vás, nemyslite si, že sa so mnou môžete baviť ako so svojimi podriadenými, ktorých zastrašujete. Čo sa mňa týka, ste mi ukradnutí, ale nedovolím vám takto hlúpo klamať. Dúfam, že sme si to raz a navždy vyjasnili. Na stranu Eduarda Chmelára sa postavil jeho dlhoročný priateľ Jozef Banáš. Pokiaľ si pamätáte mal ísť robiť poradcu prezidentovi Slovenskej republiky Petrovi Pelegrínimu mu len sa k tomu ako si nedostal, práve pre veci, ktoré sa teraz na Slovensku dejú. Milý Edo, tak si s poracovaním premiérovi skončil. Ja som s poracovaním prezidentovi ani nezačal. Nie preto, že mám výhrady voči prezidentovi, ale aj preto, že mám výhrady voči politike a metódam, ktoré sa v boji o moc a jej udržanie používajú. Taleyrant, azda najprefíkanejší diplomat v histórii, povedal: Politika je boj o moc. Najprv s cudzími a potom s vlastnými, lebo tí si viac nárokujú. Viem, že táto definícia sa teba netýka. Nikdy si nikomu nebol vlastný. Bol si sebavedomý Edo Chmelár, vedomý si seba. Tvojou ambíciou bolo vždy hľadať pravdu. Tam je pes zakopaný. Ísť s touto ambíciou do politiky je ilúzia, ale rozľadenému človeku akým nesporne si to muselo byť jasné. Napriek tomu si tam šiel ako sám bravíš, vedel si čo ťa môže stihnúť. Sledoval som a sledujem s obdivom tvoju takmer každodennú snahu hľadať pravdu. Aj keď som v niektorých veciach s tebou nesúhlasil, rešpektoval som a rešpektujem ťa ako jednu z mála osobností tejto krajiny, ktorá sa drží hesla. Medzi tisíckou z babelých je jediný odvážny väčšina. V erudovanosti a znalostiach si sa vždy pohyboval na špici, tam je najmenšia konkurencia. Denne som si kládol senecovskú otázku, akej neprávosti sa Edo dnes postavil. Aj v tvojom prípade platí, čím viac sa spoločnosť odvráti od pravdy, tým viac bude nenávidieť tých, ktorí majú odvahu hľadať ju. Kráčal si a kráčaš vždy vzpriamený, nie spriamovaní, nepotrebuješ protivníka, vystačíš si sám. Viem, že budeš na svojej ceste pokračovať bez ohľadu na svoje odvolanie. Nám, ktorí ťa radi a s úctou čítame, je jedno, či si poradca alebo nie. Si Edoch Melár. Ako zvyknem hovorievať, pravda nie je pri ústí rieky, ale pri jej prameni. Ak sa chceš dostať k prameniu, máš jedinú možnosť plávať proti prúdu. Želám ti, milý Edo, veľa síl a odhodlania pri tejto tvojej plavbe. Viem, o čom hovorím, nie je ľahká, ale jediná má zmysel. Život patrí tým, čo nepustia do gatí. Chcem ti za všetko, čo robíš, úprimne poďakovať. Z uctą Jożo Banáš.